Toto je úplne rovnaký scenár videa, ale keď som ho zdieľal druhýkrát, získal až 10 krát viac videní. Stalo sa to vďaka 3 jednoduchým veciam, ktoré môžeš odo mňa i hneď ukradnúť. Prvá, najpodstatnejšia vec. Vizuálny hook. Na druhom videu papám štangle a ostávam zaskočený otázkou. Keď scrolluješ siete, snaž sa pochopiť, prečo by mohol človek zastaviť nad tvojim videom. Takýto vizuál, kde sa na nič nehrám, chrumkám a ešte som zababraný od cesnakového mačky, zaručene vyvolá pozornosť. Ďalej, reálny príklad. Sice v prvom videu vyskakuje ukážka programu, v druhom ti ho však ukazujem priamo z pohľadu diváka. Ak máš teda niečo, čo chceš odhaliť, najlepšie je to ukázať takto prirodzene z obrazovky. A tretí bod na záver, ktorý je všade omielaný. Prirodzenosť. Kým prvé video sme spracovali až za 5 hodín a vidíš tam kopec animácií a strihu, druhé video trvalo iba 5 minút. Prečo? Ľudia chcú autenticitu a nie reklamu. Čím prirodzenejšie tvoje video pôsobí, tým lepšie výsledky dosiahneš. Ak chceš vysvetliť, ako získať stovky tisíc videní iba za pár minút, napíš mi sem autenticita a ti konečne vysvetlím, ako ju využiť v praxi.